Liečil ma doktor Festa. Nielen, že som prešla skúškami, ale bola som jednou z prvých v rebríčku. A následkom mnohých štúdií som bola veľmi vyčerpaná. Páter Pio ma zveril do starostlivosti lekára Giorgio Festa. Bol to lekár, ktorého Svätá stolica poslala, aby preskúmal stigmy pátra Pia. Liečil ma skúmavkami krvi a 8 čerstvými vajíčkami denne. Mama mi ich pripravovala. Chodievala som každý deň do kláštora, aby som počúvala svätú omšu pátra Pia. Doktor Festa mi to zakázal. Jemne zasiahol páter Pio, hovoriac: Verím, že prechádzka skoro ráno môže iba pomôcť slečne. Doktor Festa súhlasil. Ale bola tu ďalšia prekážka. Nemala som spoločničku. Mama nechcela, aby som chodievala sama. Vtedy bola cesta veľmi pustá. Iba pri kláštore boli 2-3 domy. A nemocnica, tá bola ešte v mysli pátra Pia. V noci, v zime, keď padal sneh, schádzal aj nejaký vlk z hory. Ja som sa nebála, ale mama. Prosila som panu Máriu, aby mi pomohla nájsť nejakú spoločničku. A práve oproti kostolu Sedembolestnej som našla jednu zbožnú ženičku, ktorá každé ráno chodievala do kláštora. Nech je zvelebený Boh. Cvičila som sa trošku v trpezlivosti, pretože táto ubohá ženička kráčala krokom, slepačím krokom. V polovici cesty som ju nechávala, pretože som mala strach, že prídem neskoro na začiatok svätej omše. Táto ženička s dlhými šatami až po členky mi hovorievala: Nemaj strach, páter Pio neutečie z kláštora. Páter Pio slúžieval v kostole pri hlavnom oltári. Jeho svätá omša trvala viac ako 2 hodiny. Počúvala som na kolenách, bez toho, aby som sa unavila. Jasne som vnímala, že som na Kalvárii, pod krvácajúcim krížom Krista. Preto neísť na túto omšu v zime, keď bol vysoký sneh, bolo pre mňa veľkou stratou, nevďačnosť voči tomu, kto zomieral pre mňa. Jedného dňa bola búrka. Mama bola rozhodnutá, že nepôjdem do kláštora, aj preto, že som nemala spoločničku. Potom, čo som ju prosila, so slzami v očiach, musela som ustúpiť. Iba panna Mária pozná a vie, ako som trpela. Výčitky svedomia,
že som nebola pri nohách obeti. Ma mučili moje srdce celý deň. Ozajstný očistec. Mama si to všimla a snažila sa už nikdy mi neoponovať.